A teraz sa posunieme bližšie, že toto je ten spomínaný tank, ktorý hasí. Toto nie je telo, ale hasická lafeta, ktorá sa zároveň kto sa chce pri ňom fotiť, tak budete mať ešte kopec času, takže už si nemusíte robiť. Vodu elektrínu. No a tu aj nám chýbala jedna vec, to je sledovanie rozhlasu a televízie. Dobre, môžeme sa vysť. No hej, tu máme. Dvaja. Dvaja, tak poďte. Dvaja. A vy ostatní poďte ku mne. Môžete. Rameno a medzi nohami. Kde téma? Toto je rameno. Tak. Dobre. A odpred. Nie, neskáčeme. Tak. Stláčaj. Možno tak veľmi? No, tak to je to.